Ahojte priatelia, vítajte v našej ďalšej prehliadke našich exkluzívnych domov F-Box. Toto je F-Box 46, model, o ktorý je najväčší záujem. Je to domček, ktorý má dve izby, 46 m užitkovú plochu, jednu kúpeľňu a predávame ho v takejto výbave, akej ho momentálne vidíte. Tento dizajnový domček je výnimočný svojim minimalistickým nadčasovým dizajnom. Ide o jednoduchú hmotu bez presahov šikmej strechy, to znamená eliminujeme miesta, kde sa môžu zdržiavať mys alebo pavúky. Šikmá strecha má 13 stupňov, to znamená, je ideálna pre ukotvenie fotovoltických panelov. Tento model je vyrobený vo verzii drevofasáda, to znamená, ide o prevetrávanú fasádu, ktorá zlepšuje klimatickú pohodu v interiéri a zlepšuje energetické vlastnosti domčeka. Výhoda tej predsedenej fasády je tá, že vieme v nej zapustiť dažďové zvody, ktoré nevidíte. Takisto vieme do nej schovať aj bleskozvod, ktorý môžete vidieť tam hore. To znamená, vďaka tomuto systému máme nielen krásny dizajn, ale máme vlastne aj funkčné prvky pekne schované. Takisto charakteristický detail F-Boxu je kvalitné plechové lemovanie okolo okien a rekuperácia. Celý dom má podlohové vykurovanie a rekuperáciu, ktorá vlastne zabezpečuje kvalitné vetranie interiéru a zlepšuje energetickú náročnosť interiérov. Ďalším charakteristickým prvkom F-Boxu je tento zošikmený dizajnový portál, ktorý je typický vlastne pre všetky modely F-Boxov. Čo sa týka napojenia inžinierských sietí, celý F-Box je napojený na inžinierské siete v jednom bode cez takúto jednoduchú plastovú inštalačnú šachtičku, takže montáž je veľmi jednoduchá a veľmi lacná. Dom vieme vyrobiť aj vo verzii off-grid, to znamená v takej verzii, v ktorej nepotrebujete žiadne pripojenie na inžinierské siete. Celý F-Box je urobený z najkvalitnejších materiálov popredných svetových a slovenských výrobcov. Vchod do F-Boxu tvoria tieto kvalitné hliníkové dvere s bezpečnostným sklom a bezpečnostným certifikátom. Poďme sa pozrieť do interiéru. Poďme. Vítajte v interiéri F-Boxu. Interiér je biely, minimalistický, s peknými výškami. V rohoch máme 2,40 m, v najvyššom bode máme 3 m. Ako vidíte, minimalizmus sa týka aj konštrukcií, to znamená, nemáme tu žiadne konštrukčné prvky, ktoré by kazili celý čistý dizajn toho interiéru. V priestore F-Boxu sú použité click parkety, ktoré sú použité na všetkých plochách okrem kúpeľne. Tieto parkety zjednocujú celý priestor a je pod nimi použité podlohové kúrenie. Čiže ako sme už hovorili, podlohové kúrenie, rekuperácia, je tu výborná klíma, ani jeden F-Box zatiaľ nepožadoval namontovanie klímy, aj keď všetko je na to prichystané. Obytný priestor F-Boxu tvorí plocha kuchyne, ktorá ako vidíte je veľmi veľká. Kuchyňu navrhujeme aj my, môžete si ju nakonfigurovať priamo na našej web stránke. Pri kuchyni máme kuchynské okno, cez ktoré vidíte pekne von, môžete priamo vetrať. To kuchynské okno je robené v takej výške, že keď sedím, tak môžem pekne pozerať do záhrady a zároveň mám pekné svetlo pri zasklenej stene do terasu. Keďže hovoríme o smart domčeku, aj elektroinštalácie sú veľmi jednoduché. Ovládanie vykurovania máte integrované vo vypínačoch.
Obývačkový priestor je veľmi slušný, máte tu dostatok miesta na televíziu a taktiež je tu príprava na kachlovú piecku, ktorú si môžete sem umiestiť, ak je napríklad táto polička. A teraz kúpeľňa. Kúpeľňa je tvorená keramickým obkladom, keramickou dlažbou, vypínače taktiež, ako sme si hovorili, integrované aj s vykurovaním, zabudovaná nádržka, konzulový záchod. Sprcha je walk-in, to znamená bezbariérová, so zabudovanou podometkou batériou a so sprchovou hlavicou. Umývadlo a batérie sú od popredných nemeckých výrobcov. Prirodzené osvetlenie a vetranie kúpeľne je tiež nadštandardom v takomto type domov. Teraz si pozrieme spálňu. Spálňu tvorí takýto pekný, jednoduchý priestor s veľmi peknými výškami, oknom oproti vstupu, to znamená, keď vstupujete do spálne, sa môžete pozerať priamo do záhrady. Samotné okno je od popredného výrobcu Rehau, je to kompozitný rám s iným odtieňom farby v exteriéri, v iným v interiéri, taktiež dodávka v rámci sieťok, plus pekné oplechovanie z exteriéru. Tunak vidíte ovládanie rekuperácie a v tejto časti vidíme niku, do ktorej môžete až po strop použiť vstavané skrine. Ovládanie podlahovky, ovládanie osvetlenia, podlahové vykurovanie, biele dvere, super. To je, priateľa, všetko. F-Box. Kvalitné, jednoduché, bezúdržbové bývanie s najmodernejšími technológiami, s jednoduchým ovládaním. Proste radosť z bývania. Či ste mladí, či ste starí, F-Box. Ak máte záujem prísť na obliadku tohto domu, tak link na registráciu máte v popise pod videom.